ukážce z televíznej inscenace sme narazili na slovíčko Buddenbrook. Ukážeme si na něm jednak časovány a jednak sklonovány. Najprv časovány. Prítomný čas. Buddenbrook, budeš brúk, bude brúk. Budeme brúci, budete brúci, budú brúci. Budúci čas. Ten sa rovná prítomnému. To je práve výhoda záhoráckej spisovnej slovenčiny. Minulý čas. Bilsenbrúk, Bilsbrúk, Bilbrúk. A tento slovíčku si môžeme ukázať aj sklonovány. Prvý pád. Kto budem? Brúk. Druhý pád. Keho budem? Brúka. Tretí pád. Kemu budem? Brúkovi. Štvrtý pád. Keho budem? Brúka. Pátým pádem voláme Brúku. Šestý pád. V kem budem? V Brúkovi. Sedmý pád. S kým budem? S Brúkem. Pri slove sách tvoríme aj podmínovací spôsob. Byl by sem býval Brúk, byl by zbýval Brúk, byl by býval Brúk. Rozkazovací spôsob. Buď Brúk, buďte Brúci. Zápor. Nebudem Brúk. Zesilnený zápor. A just nebudem Brúk. Dovidzená v další 27. lekcii učíme sa záhorácky. Lúči sa s vama Lojza Pokorný, prodej zelí v Male. Len čo mi zavolajú, tak hneď to všetko odvysílám. No, a keď vám to neprejde? Nuž tak, v tom prípade to neodvysiela. O, haló, Akadémio? Áno, a kto tam? Jako? A Makčen, no však doktor Makčen, na vás čakám. Tak Jako, jak? Jako, jak? Aha. Takže aj zostáva? No tak v tom prípade dvopočutia.